Zdraví vás začínajúci youtuber Chicho. Na začiatok by sme si povedali 5 spôsobov, ako zbaliť dievku alebo ako chytiť dievča svojich snov. Čiže prvý spôsob je freestyle. Ideme ku nej, pýtame sa koľko je hodín, alebo či nevie smer. A povieme, že sme noví. Vypýtame si číslo, či nám náhodou neukáže mesto. Čiže to by bolo prvé. Druhý je na drzovku ísť za ňou a povedať jej, že proste sa jej páči a tak. Tretí spôsob by bol veľmi jednoduchý. Facebook, Pocket alebo Insta, ak máte. Kúknúť si profil, fotečky a napísať je. Piatý spôsob, ísť tam rovno ju pozvať niekde. Buď príjme, alebo nepríjme, to už je na nej, no. Ale tak pravda, že ak si škaredý, tak vám sa vám ani neozdraví, to je pravda, no. Keď si bez zuby a škaredý, bez vlasov, dievky majú radi chlapov.